Ahoj, volám sa Iveta Holubčíková a pochádzam zo Slovenska, konkrétne z Oravskej Lesnej. Momentálne študujem dizajn nábytku a interiéru na Technickej univerzite vo Zvolene. Týmto videom by som vám chcela predstaviť svoju bakalárskú prácu s názvom Bondia, ktorá sa venuje téme sedenia pre užívateľov so špecifickými potrebami. Chvíle strávené so starými rodičmi formujú našu osobnosť a práve toto prepojenie generácií sa stalo základom môjho dizajnu. Cieľom mojej bakalárskej práce bolo navrhnúť originálne riešenie sedenia, ktoré by umožnilo kvalitnú interakciu starých rodičov s ich vnúčatami v predškolskom veku. Môj návrh je kreslo s pevnou, stabilnou časťou pre starého rodiča a dynamickou časťou pre vnúča, ktorá ponúka rôzne možnosti sedenia a podporuje hravosť a zvedavosť dieťaťa. Tieto dve časti sú spojené tvarom pripomínajúcim úzol, symbolom silného puta medzi generáciami. Dizajn kresla Bondia má za cieľ zvýšiť kvalitu spoločných chvíľ medzi starými rodičmi a vnúčatami. O 20 rokov chcem byť dizajnerka, ktorá spája krásu s funkčnosťou a zlepšuje životy ľudí. Chcem experimentovať, posúvať hranice dizajnu a vytvárať priestory plné harmónie a pohodlia.